Zavidela som Angličanom ich čaj o 5:00. Asi som ťa teraz prekvapila, pretože si povieš, uvar si čaj a nemusíš závidieť, ale čaj o 5:00 to nie je len tak. Je to rituál. Je to niečo, čo každý deň opakujete a každý deň vám to vnáša do života radosť a pokoj. Práve tým opakovaním. Práve tým, že si istý, že táto chvíľa nastane a že sa na ňu môžeš tešiť a spoľahnúť. Ako včera, tak aj dnes a s určitosťou aj zajtra sa môžeš tešiť na voňavú šálku čaju, lahodného horúceho nápoja o 5:00 hodine popoludní. Nezáleží naozaj na tom, aké je počasie, nezáleží ani na tom, či sedíš za počítačom alebo pri knihe, nezáleží ani na tom, či si doma alebo si v práci a nezáleží ani na tom, či máš spoločnosť alebo si pritom sám. Jednoducho o 5:00 popoludní zo všetkého vypneš, vychutnáš si svoj čaj. Všetko zrazu odpláva a si tu len ty, čaj, každý deň. Budem úprimná, nie je to práve ten čaj, čo som tým Angličanom závidela, ale je to ten rituál, tá chvíľa, o ktorej zaručene vedia, že nastane každý deň. A tak som si vytvorila svoje vlastné rituály a vy určite máte tiež svoje nejaké také rituály, napríklad moja horúca káva ráno, ktorú si vychutnávam v pyžame. A okrem toho, počas dňa používam rituál pauzy. A to je práve to, čo vás chcem dnes naučiť. Rituál pauzy. A pre nás, ktorí máme k tomu ešte esenciálne oleje, je niečo úžasné. Je to jednoduché zastavenie, kedy použijeme dva základy nášho pokoja, a to náš dých a nejakú vôňu, ktorá nám navodí, ktorá nás podporí práve v tej situácii, ktorú teraz potrebujeme. Čiže je to jednoduchý nádych, chvíľku zadržanie dychu a dlhší výdych. Som vám vysvetľovala už v predchádzajúcom videu, prečo je ten dlhší výdych potrebný, lebo nám vlastne aktivuje parasympatické nervstvo, ktoré nám hovorí nebojuj, neutekaj, si v bezpečí. A ja vám teraz prinášam niekoľko situácií a návrh, ktoré oleje alebo zmesi by ste mohli použiť a ako by ste si tento rituál pauzy mohli vlastne sami vytvoriť. Takže si toto video niekde uložte, toto je prvá časť, dneska si prejdeme také 3 základné situácie a zajtra vám pridám ešte ďalšie 3 a možno pozajtra ešte ďalšie 3. Tak ideme na to. Prvým takým rituálom, alebo prvý rituál pauzy môžeš použiť, keď potrebuješ pokoj a spomalenie. Keď cítiš tlak, hlavu máš plnú myšlienok a telo ti hovorí spomaľ. Môžeš použiť zmes balans, ktorá uzemňuje, harmonizuje emócie, pomáha cítiť stabilitu. Alebo môžeš použiť zmes serenity. To je naozaj upokojujúca zmes pre telo aj myseľ, ideálna na relax. Alebo použij lavender, levandulku, čo je klasika naša na napätie, podporuje vnútorný pokoj. Alebo veľmi moju obľúbenú zmes adaptív, ktorá bola naozaj vytvorená pred dní, keď je toho už príliš veľa a pomáha vlastne uvoľniť tlak a chaos. Takže taký mini rituál pre teba bude: zavri oči, polož ruku na srdce, urob si nádych a povedz si vdychujem pokoj, zadrž chvíľu dých a pri dlhšom výdychu si myslí uvoľňujem napätie. Opakuj to 3-krát a vnímaj, ako sa telo usádza do ticha. Ďalšia situácia môže nastať, keď ti chýba energia a radosť. To je pre také chvíle únavy, letargie, alebo keď ti jednoducho došla iskra. Môžeš použiť náš najobľúbenejší olej Wild Orange. To je také slnko v kvapke, prináša radosť a optimizmus. Alebo lemon. Čistá, jasná vôňa osviežia, prečistí myseľ. Alebo peppermint, čo je chladivá energia a prebúdza telo aj zmysly. Alebo máme úžasnú motivujúcu zmes Motivate. Povzbudí a vráti chuť konať. Zase si urob taký mini rituál. Kvapku vône si rozotri v dlaniach. Pri nádychu si povedz vdychujem svetlo
Zadržím dých a pri výdychu nechávam odísť ťažobu. Zase to niekoľkokrát zopakuj a môžeš cítiť, ako sa ty vnútri rozžiariš. A na dnes posledný rituál bude, ak potrebuješ oporu a láskavosť. Keď máš taký deň, kedy by si sa najradšej sama objala. A ver mi, aj to objatie, ktoré nás teraz učia, to objatie samej seba, že sa objímem na chvíľku, poriadne, tuho. A môžem použiť zmes konzol, ktorá je taká utišujúca pre srdce, pomáha v smutku, alebo magnóliu, takú ženskú, jemnú, upokojujúcu, ktorá dodáva pocit bezpečia, alebo ceder, cedrové drevo, olej uzemnenia a opory, ktorý prináša pocit som v bezpečí. Alebo, ak si šťastný a šťastná a máš rúžu, alebo môžeš použiť rose touch, to je olej lásky a súcitu, ktorý tak zjemňuje a lieči. Takže zase taký mini rituál, polož si ruku na srdce, rob nádych a pomysli si som v bezpečí a pri výdychu si dovoľujem si cítiť. A nechaj vôňu, nech ťa objíme, ako taký teplý šál. Tak to je na dnes všetko. Každý nádych je nový začiatok. Každá pauza je návrat k sebe. Tak, dýchaj, vnímaj a buď.